rozhodnutie disciplinárneho senátu akceptujem, bol podrobne zdôvodnené a to je všetko, čo chcem tomu povedať. Vy ste navrhovali to zníženie platu o ten najvyšší trest v rámci tej hranice. Prečo teda najvyšší v rámci tohto pochybenia? Zrejme dospel k záveru, tak ako to vyhodnotili, že predchádzajúce disciplinárne rozhodnutie bolo zahladené a neuznal recidívu, aj toto akceptujem. Tam hrozia nejaké konsekvencie vzhľadom na to, že bolo to rozhodnutie expedované neskôr v rámci tejto kauzy Mišenka? Toto sú konsekvencie. Ale v rámci kauzy Mišenka? V rámci kauzy Mišenka, tá je na najvyššom súde, uvidíme, ako dopadne. To je všetko. Ďakujem pekne.